ste sa nám všetko predstavili a že by ste aj povedali svoje dôvody, čo tu vlastne by ste sa rozhodli a čo ste vyriešili v politiku, kúdam a určitý sa rozhodnický jazyk, tomu som bol. Takže najsú, začne Katka. Ja sa kričím Katka a ja to chcela znať rusínsky jazyk, lebo mi ňaňko je rusín. On pochádza z Čertižnoho. No a na začiatku Katka mi povedala, že ona vôbec nie je rusínska, samko mi to ide. Musím už dovieť, napíšem jej na Facebooku, a Katka samko mi dobre znaje písaty. Takže za to, že váš otec je rusín z Čertižnoho, vôbec ste sa trošku tak naučili písatovatý. Alebo do tebe ste nepísatovali po rusínsku? A doma nebysledujete, doma bysledujete po slovácku? No, ešte podpisujeme učinko s nejakou, hej. No, ale je to ono. Že sme nebysledovali vôbec. Dobre. A vy chodíte 3 týždne bysledovať po rusnácku? To sa prezvodte na tej koline. Tu sedí kolo Katka Slavka, no, najzaujímavé predstavte sa, no? A ja sa týčam Slavka, ja sa chodím chrubu na určitý rusínsky jazyk. Moja babka byla z Matovec, byla rusnáčka. Rozumiem po rusnácky, ale nevysiedujú, ani doma nevysiedujeme, preto chodím sa. Chodím pro babku sa chodíte na čiže. A babka či žije? Nie, ešte nie. Nie, a Slavka zase od nás si kúpie všetky knižky, moja ešte kolosočka mu dala, všetky knižky si kúpovala, a potom to roka, tak som to vás vyvedla. A teď sa zdraví Slavo vyvedla, to ste mohli pojistiť tu, na zadovný vod, keď pochopíte. No teraz v Priašove robím. Robíte v Priašove, ale žijete po Jelotu. Tak a potom sa vyvedla tak Slavo do Mimo a začali ste chodiť výkomí na rusinský jazyk, čo mu vás tiši. Ko, Slavka sa deť, kto? No ja sa kličím Veronika a ja ani nezamierom začala, bo ja už od malinka začala by sa dala po našomu. Ale asi najväčším dôvodom alebo príčinou toho boli moje rodičia a staré rodičia, ktoré nejako tam uvedli už od malinka. V kusy buď so mnou spívali alebo vysidovali a tak. No a vlastne, jak ju prišla do Prešova študovať na srednú školu, tá ju si povedala, že je začo chodíte na rusínsky jazyk, bo dobrý vysidujú, ale bolo by dobrý znať tý, čítať tý, písať tý. Tak. Veronika má aj to ten problém, že nezaj nás čítať všetky, okay. Ale my sa to spolu naučíme. No a Šikovo, Veronika sa deti, kto? Ja sa kľúču Tomáš. Ale čo, ale keď kľúču ten po slovensku, kľúču? Po slovensku, jasno. Tomáš, či neznaje po slovensku, ale po slovensku, čo mu začal chodiť? Som začal chodiť preto, lebo si myslím, že každý jazyk je veľké plus vedieť, no a rusínština ma obzvlášť zaujíma preto, lebo je tu aj rusínske divadlo, Duchovičovo, ja som tiež hral divadlo študentské. No a aj kvôli tomu, že by som rozumel tým divadelným hrám, no ako rozprávajú po rusínsky. No a celkovo ma zaujíma rusínsky jazyk. Tak skúste budú mať tým také rečenia, až možná mnoho na tým, bo si dajte či slovne. Aj také tri rečenia si povieme, alebo tým keď ideme ďalej, toto čo sme sa nevčili. Katka, máš už darunk na sviatky? Kúpené? Áno, ja už. Tá áno, nie je poražnú vás? Hej. Hej, ja už kúpila. A ty už máš kúpené, či si budeš kúpovať? Pre ňaňa mám, pre mamu ešte ne, ešte ne. A ty vôbec? To ja bym tak uważowała, że komuś to bym kupiła. A znasz już ty, gdy budesz sylwestrować? Tak bym była się pierwsza, a tylko jest darek, kiedy pokupowała. Pro nańka. Pro nańka, kosmetyku. Kilko. Číslo. Číslo. A ja będę mogła od was znać, żebyście číslo powiedzieć. Ja písem. Písemníkovi. Dovieme. Ja bych chodila od jednej našej rusínskej poetky, Marijky Pidhirianky, vám pročítať i taký stýšok o mesiacach. Stývanka o mesiacach sa to píše. A ja vám pročítam, že by ste znali, jak Rusíne nazývali mesiaci v Rusi. Oj mesiac január, kliče moroza, moroze glica, ščípať do nosa. Všetko rozumieme, nie? A mesiac február, vitráme duje, na vodách i z ledu most buduje, marec mesiac led polomiť, jarnú spívanku rička zadzvoniť. Kvítame apríl, všetko privítať, u všetkých sadočkách porozvievať kvíty. Hej, maj, prejdej u dní prekrásne,
prosteleť sa do drevo, hod vápnu. A mesiac júni lúka pokosiť červeným sokom i jahodu z rosy. A takže ideme ešte šutky, my sa ešte raz povíme. Takže prvý mesiac január. A dávajte takto zvuky, jak ja to mám. Január. Január. Február. Márec. Apríl. Apríl, ne apríl. Apríl. Maj. Jún. Júl. August. September. Október. November. A december. No a posledný december, v roci mesiac, sa označuje dvoma veľkými siatami. A jaké sú to siata, bym bola rada, že ste mi povíli, my sa potrebujeme, že naučíme toto siata je pomenovatý, tak po slovácky, jaké sú to siata? Takže 6. decembra je Sviatého Nikolaja a 24. decembra sú roždestvené. Roždestvené siata a sú rôzne nesprávne názvy, keď nesprávne pomenovávajú, takže štiedry večer po slovácky a po rusínsky. Sviatý večer, takže sviatý večer je čo, Tomáš? Sviatý večer je 24. 24. decembra. A to je sviatý večer, alebo sviatý večer po rusínsky. A celkovo Vianoce po slovácky, jak pročítajte nám, Katka, jak sa pročipuje Vianoce po rusínsky? Sú tu tak kde? Ristvo. Ristvo to sú Vianoce, a či môžeme povísť inakšie. Roždestvo, ristvo. A napíšeme si to. A teda tam skúsiť Veronika napísať Ristiana sviata i Roždestvena sviata. Bude toho dosť, pýta to skúsiť. A tu na druhú tú tabu napíšte. Ristiana sviata a Roždestvena sviata. No a tu si čítame dál, a tam nám môžete to čítať. Pripravujú sa u vás tradične ešte do večernej jedla? Pročítaj tak rusínske, hej? Tak sa ľudí. Ristiana sviata. Ristiana sviata. Ristiana sviata, hej? Tak sa ľudí. Sviata, výborný. Ja. A sviata, už nie. Sviata. A roždestvená sviata, roždestvená sviata. No, Slavka, nezapíme, čo to je? Rýdy z kapustou, bobavity, pirohy, fasolia. Čekaj, nás sa začína chlieb s miadom i cesnakom. Takže med i česnok. Med, česnok a chlieb. U Rusine moje ime oplátka, na začiatku aj moje ime chlieb. No, presne ima tak ime, takže na tanieriku má ime. No, u nás je to tak, že 24. decembra máme jak siatka po mamky na strani a 6. po ocko. Čiže vy robíte dvoje siatky? My tak ime, tá... Aha, no a našo inakšie isté 24. decembra, a našo inakšie isté 6. januára. Hej, našo isté 24. decembra. 24. No máme chlieb, cesnok i... Česnok. I miad. A miad med. A potom máme jušku, klobásu z jušky. Juška to je voda z kapusty kvasnoj, hej? Po znení našom pomôžku s tým znením, odkiaľ ja pochodžu juška, to je veľkodenná polivka. A to je uvarená šunka alebo šodra a sa zahustí s smetankou. To je juška v znení. Ale znam, že juška väčšinou na šarči, to je kapusová voda. Takže jušku. Potom máme rybu i so šalátom a pirohy. Počte pirohy. Pirohy. No a vošo slavka isté na 10. Volíme oplatku s medom, potom bobajky. Tak jubku, potom kapusnicu s kobasu a rybu so šalátom. A u Veronika, čo sa je z Veronika? Tá, ja mám tož tak podobne ako u Katka, bo moja baba je katolička a no to slavíme, že i 6. januára i 24. decembra, no a 24. decembra máme oplátky s medom i šťastkom. Potom máme mačanku, máme kapusnicu s kobasou
a potom máme bobajka a šalady rebu. A že z toho januára máme chyb s čerstvom i medom, máme mačanku, kapustnicu, peroh a šalát s rebou. No, prosím. A Tomáš? Najprv máme bobálky, potom máme kapusnicu s klobásou. S mňasom. Potom máme rybu s šalátom. Dobrý. No je taká inspirátorka, že tam malým kedy ty učať kultúrne vse, a ona sa chce naučať túto, oj, kto Mikolaja ľubí. Poznáte túto spirátorku? Kto Mikolaja ľubí, oj, kto Mikolaju slúži, tomu siadli Nikolaj, na siadli čas pomáhaj, Nikolaj. Znáte, ktorý máme také vinčováčko, veľo vinčováčok, majte prefočené. Je to z knižočko Jurka Charitona Ďakujú mámko. To je krásna knižočka, ktorú naša kolosočka dodala. To je z detský slovesný folklor a my tu svoju mamu pozberali túto šepka slovesná forma, maloslovesná forma v Starinskej dolení. Za to je to pro nás dars zácne i také cínne, bo už tuto sela tam neexistuje, ale pán Jurko Charitón, náš významný poet, ďalšie meno ste sa dneska naučili Jurko Charitón, tak im toto pozberal v celej Starinskej dolení. Zároveň noči tu bol Nikolaj, jak te spal, na oblačík, što tam dal? Stávaj. A tu pozeraj, on to má sen. A tebe Slavka prodlžu, tebe? Ja Nikolaj, idu iz daleka, čeres vústuj lis, pro vaš dobrý ditočky, ja što s dobroho... A ši raz, vinčuju vám, vinčuju. Vinčuju vám, vinčuju, šťastlivý nový rík, že by si ja vám zrodila pšenica i vík. Sní pri snopi, kopa pri kopi, gazda mi živ vozda. Zvistami, zvistami. A pardon, gazda mi živ vozda, mechte. Gazda mi živ vozda.